video z hry Clash Royale. Som tu s kamošom. Čaute. A teraz si ideme pušovať trofeje. Ja tu mám iba, no nemám tu moc najlepších, už som toho. Takže nehrám to dlho, ale nie je to ani hrozná hra vôbec. Takže ideme na to. Čo si myslíš o tejto hre? Je to super hra, ale ty nemáte veľa trofejí, lebo potom už to je hrozne ťažké. Píše mi typeček good luck. Dobre. Tak ja som dám mini peka. Inferno Tower. Super mi dáva emoty, ale prehrala, takže som mal za problémy. Kamo dal, zatiaľ. Kamo aj si to s touto pekou. To je mini peka, viem. Hituj. Napíšte nám do komentárov, koľko máte do Clash Royale trofy. Áno, napíšte do komentáru, koľko máte v Clashku trofy. To som dal na nič, zbytočne som ich... Nie, dal som niečo na Clash, dobre, ale... Nie je dobré. No poď, ktorá je lepšia. Bum. Dobre. Tak to už máme hrať, teda. Poď. Sme dali zle. Poď, bum. Bum. Stý to. Kamo. To už má toľko malo. Tower, Inferno Tower. Ak sa ti darí? Výborne sa mi darilo, lebo konečne som získal evolúciu na Inferno Dragona. Super. Kamo, my to dáme presne včas. Zabite už, oh no, už sme dali dole. Kamo, typek tam má 252 HP a my ho nebudeme. Bum. Kapte. Bum. Dám se Valkyru, asi došli. Yes, vyhrali sme. Či budem dosunúť tohto, neviem. O, 3. Teraz hrám proti dosilnému hráčovi, tak by som si vyhral. OK, máme 1500 goldov. Môžeme si tu klemniť ďalšiu vec. Čestku. No, škoda. Na mini peku. To je výborné. To je extrémne výborné. Krásny damage som tam dal. Kamo, yes. Viem, asi hovoríte, že čo mám za trapných nabov, že? Krásny damage bude toho balónu. No, dobrý. OK, takže idem. Napísal som mu, že OK, ľudia. Bum. Bum. My sme dali 2 barbariánov. Sme dali tých barbariánov naraz. Kamo, to čo má? Moji sú lepší. Tak, jasne. To čo má za damage? Tak to čo je, však ma nehitujú. Troška zabugované to je, no. Jasne. Jak ho nemôžem dať?
čo je za somarinu. Ach, ja, je to vyhovnované, to veľmi. Tam to troška seká, no. Ja som to... Nie. Mini peku nie. Zabij ho rýchlo. Viem, nie som v tejto hre moc najlepší, no ale tak čo už. Hra to prvýkrát, tak som presne vezme samotě. Skoro prvý. OK, to by sme nemuseli, no, tak to nedáme, nevadí. Chcem si dám giant. Yes! By sme mu to tak rýchlo dali dole. Kamo, tam je Valkyra. Larkila. Som išiel povedať, že tam je Valkyra. Bro, jak sa snaží. A čo sú takí zabugovaní? Jo, dal som vin. Nie sme v tom veľmi najlepší, ale stiaľ sa nám, no ako tak darí. My ho nedáme dole. Come on, ne. Poď preč. Ne, dali mi to dole. A čo, ja neviem, to extrém, neviem, čo sa tu deje teraz. Ne. Zase mini pekatuje. Toto nedáme, bohužiaľ, asi ľudia. Vyzerá to u vás veľmi ťažké. To jak mám dať, tak Valkyra. Poď! Poďte barbariánové a zničte ho. Kamo rýchlo, musíme ich dať dole. Skoro zničená väža, ale neviem. A ja tomu nerozumiem, to čo je za somarinu. Kamo, tak oni do tých drakov vôbec nebojujú, ja tomu nechápam. Kdo? Však mne stope buguje. Tu. Jak tí, ktorí mám tam mini pekne, keď nie hitujú do tých drakov, tak to ďalej zničilo, aby na ich nedošli. To je to. Aha. Som napríklad nevedel, to je dobrá. Musíš na lietajúcich drakov a na takéto lietajúce veci musíš dávať tým minionov. Alebo tých skeleton druhým. Yes, to už by sme mohli dať. My to aj tak nedáme zase. Vymazal celú skeleton. Poď, boom. Dám sem tohto. Tak hituj ich. Dám barbariánov. Na prvá Hogridera. Máte radi Hogridera, alebo ja ho možno nesmím. Ako je silný, ale je otravný. Yes, vyhrali sme ľudia. Otvárame čestku. Nie je to také hrozné. Spier gobliny. Kamo, on má furt iba tohto. Kamo, mám si vybrať. Tohto si vyberám, ten je potom mňa best. Ale to je lepšie. Jo, easy win. Jupi, vyhral som. Zatiaľ hrám bez problémov. To je dosť dobré. U mňa teda. Aj my, no a ja. Okej, na prince tam som mal dobrú česku na prince. Ale ešte sa nemáš vylepšiť. Kde ja získam? Ja musím robiť nejaké tasky, ale ako? Okej, to máme. Máme si ešte jednu hru. Okej, ideme na to. Boom. Hneď mi tu píše good luck.
Bum. To bude docela asi rýchla hra. Tak to je jaká rýchla hra. Bum. Navyše je dole. Čiže typeček ani nevie, čo tu dáva. No už sme vyhrali. Výborný. To netrvalo ani minútu. Tak si dá ešte. Okej. Nice, dobrý damage. Nič. Very good damage. Máme tu ďalšiu čestku. Climbnúť si ju chcem. OK, to nie je také zle. Škoda. No, typek má Wizarda. Ja som pračice. Okej. Fúha. Tohto chcem. Fúha. Ja tu mám tohto. Ty máš Royal Ghosta? Toho si daj miesto Mega Miniona, ten je slabý. Takže ľudia, toto bude koniec videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute. Čaute.